Dobrý deň, už sa môžeme aj predstaviť trošku. Tak my sme Môščenskí Pajtaši. Sme chlapci od dediny z Považskej Bystrice, 4 kilometre. Tam sme niektorí vyrástli, niektorí sa tam prisťahovali a sú príživníci, tam na kraju úplne ten jeden. On nečakal, že to budem dobre, to sa tak deje. Takže to je naše zoskupenie, snažíme sa robiť ľuďom dobrú náladu, zaspievať a dnes sme prišli sem preto, aby ste sa s nami trošku zabavili. Usmiali sa na nás a vždy na každom vystúpení učím ľudí jednu vec. Keď nepoznáte pesničku, tlieskajte. To stačí. Nám to stačí, pomáha to, je to vynikajúce. A kto vie, jasné, že môže spievať, ak to nevie, tak nás začarka. Ďalšiu pesničku si dáme, keď som šiel ku Mile. Naposledy pôjdeme pomaličky. Kto vie, zaspieva, kto nevie, začarka. Nech sa páči. Zelenom hali
Predmoštencom Mostík. Predmoštencom Mostík.
ďalšiu pesničku z Vesela. Začal som k vám chodiť. Dobre, kto pozná, pomôže, kto nevie, tlieska.
Dobre. Ja... Ty nie. Odbremeni svojho kamaráta. Počkaj, ty nie. Ty si neni mošinan. Dobre, tak môžeš, jednu môžeš. Boli sme včera na takej akcii a máme kopec známy a sa nás pýtali, že tak čo pajtaši, ako sa máte? A my hovoríme, že je veľmi dobré a oni hovoria, že vy svine. Tak toto funguje, je to realita. A my sa nemáme dobre. My sa máme najlepšie. Čo dobre. Takže si dáme nejaký valčiček. Veselá, určite to poznáte, je to kúsok od vás cez Nemšovú.
Čo si ty, moja milá, taká smutná? Či ťa trápi tá vodička, že je mutná? Mutnú vodu havran pije, každý si to divča berie, čo miluje. Sme radi, že sa bavíte. Máme takýto krásny deň. Táto pesnička sa k nemu hodí. Začne pomaly, skončíme veľmi rýchlo, horúco. Peťko nám ju začne, on sa našteluje. Neviem, či ho teda poznáte. Isto nie. Ale mňa napadá jeden, keď ho vidím, on robí v policajnom zbore. A teraz ma napadá jeden, dvaja policajti sa rozprávajú, že počúvaj, chodíš na ples? Chodím. A bol si aj na Štrbskom plese? Nie, nie, ja chodím iba na náš a na hasický. Nedelu hoduje.
Ďakujeme. Dobre, trošku si oddychneme. Dáme veselšiu či pomalšiu? Tak pomalšiu, že hledám galánečku. Ono to aj tak asi tam, kde si s rýchlymi miestami. A jak nie, tak to bude stále pomalé. Takže buď to bude pomalé, alebo sa to bude zrýchlovať. Hledám galánečku, kto pozná, nám pomôže. A kto nie, čo má robiť? Tlieskať. Vynikajúco. Pani sa to naučila ako prvá v Dubnic. Besne to učíme tak do tretej besničky a teraz pri šiestej už sa pani chytila. Vynikajúco. Ste jedničky. Thank you.
Takže kolo nás popred nás, kto vie, spieva, kto nevie? Spieva tiež. Spieva tiež. Dobre, nech sa páči. Išiel po podchodár. Thank you.
išiel, keď som išiel po Podkotár. Vozi sa mi rozrakotár. Hľadaj, milá, koliesečka. Budeš moja fraja. Frajarečku zamiloval, ako by ju maliareček vymaloval. Oči čierne, biele líčka, ako by ju maľovala maliarečka. Oči čierne, sme radi, že sa veľmi bavíte. Keby som ja poznal cestičku k studienke, pomôžte nám.
troška, druhý život mám, otec mamiča. Takže to bolo pre všetkých oteckov, mamičky, si to zaslúžia, vychovali nás, ako, tako, ale vychovali. No, takže si dáme z vesela a ja pri tejto príležitosti veselej pesničky by som chcel pozvať pani Kebiskovú po mojej ľavej strane, aby prišla tuto ku nám. Aby prišla tuto ku nám. Aj môžete začapkať, lebo táto pani nás spáchala a odtrhla nás od našich rodín. Ani nie od našich rodín, ako od nášho krčmára. A ja som sa dopočul, že pani Kebisková má dnes narodeniny. Presne dneska. Má, presne dneska. My by sme chceli menej pajtášov nás, že nás sem pozvala. Vládko Zajac sa určite pripojí, pobriať všetko dobré, veľa zdravia, šťastia. Božského požehnania, aby sa vám v živote darilo, aby vám stále vyhrávala taká kapela ako Mošťanskí pajtáši. A určite vám prídeme na tých 40, keď budete oslavať zahrať. Takže táto pesnička bude venovaná pani Kebiskovej. Keby ju chcel niekto zobrať do tanca, nech sa páči. A bude to Čo to tanšu chodce a pomôžte nám zaspievať.
Bož špatný hospodár, špatný si ty ja, Bož špatný hospodár. Keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom, keď ty svojím koňom vody nepodáš. Hey!
Moštenský pajtaši v takomto zložení. Zlava Peťo Belák. Druhý zlava Peter Lieskovský. Tretí Maria Lieskovský. Na ozembuch Martin Lieskovský. A moja maličkosť Jaroslav Riesenský. Ďakujeme.